Čaute priatelia, dnes sme sa vybrali do Chorvátska, do mesta Selce. Je to tu hore hneď ako je Istria. Máme to z Bardejova prakticky cez celé Maďarsko do Chorvátska priamo. Máme to tam nejakých 870 km. Ideme celá rodina, už ich čakám. Takže ja len to na úvod, že kde teraz cestujeme. No a už sa tešíme. Chodím nejakých 30 rokov do Chorvátska. No a tentokrát máme úplne novú destináciu, takže sa tešte. Budú tam nejaké kempy, budeme natáčať nejaké to mesto, nejaké to more, čistotu, pláž, ubytovanie, aby sme vám priniesli recenziu, takže dajte odber, like, budem veľmi rád. A taktiež pôjdeme do ďalších miest, ako je ostrov Krk, tuším, potom pôjdeme do nejakých ďalších miest, takže budeme zhruba také 2-3 týždne budeme behať po ubytovaniach, po všelijakých tých mestách, takže kľudne sa prihláste na odber, budete vidieť každý 3-4 dní, budete mať nejaké nové video a budeme takto natáčať viac menej celé 2 mesiace, možno 3 mesiace, uvidíme, že ako nám to bude vychádzať aj pracovne, aj finančne, aj všetko, ale máte sa na čo tešiť. Dúfajme, že všetko dopadne dobre, máme za sebou aj drona, dúfam, že ho neutopíme tento raz. No a ideme na to. Čaute, vidíme sa po ceste niekde v Maďarsku, možno tam asi budeme prespávať, ešte neviem, že kde, čo, ako uvidíme. Ideme aj s rodinou, s pokolcami, takže je to zaujímavé, takže ja sa už teším. Čaute.